Ahojte diváci, mám tu pre vás niečo špeci. A je to, čo som vám chcel ukázať. No, normálne, že po 3 mesiacoch, čo mi z Číny dorazil balík z obchodu Mancini, mi dorazila mikina GTA 5 po 3 mesiacoch. A sme im písali, že čo im to tak dlho trvá, pretože ako som pozeral ich recenzie na to Mancini, tak maximálne doručenie majú iba 30 dní. 5 až 30 dní majú doručenie kuriérovi. A my sme sa čudovali, čo im to tak dlho trvá. Ahojte diváci, to som ja, Marčo, a vítajte pri takomto videjku, kde to mikinu, čo mi doručili po 3 mesiacoch. Pred Vianocami mi mala dojsť, ale to trvalo až 3 mesiace, čo nám to doručili. No, my sme sa aj čudovali, že čo to tak dlho trvá, tak sme im písali potom, že kde sú toľko, že už zásielka je na ceste, nám odpísali, ale že sa nemusíme ťažovať až toľko nad tým, že to nemôžu až hneď doviesť, pretože to je v zahrani, to nachádza. Tak preto to dlhšie trvalo a my sme sa čudovali aj po mesiaci, že kde sú toľko, kde nám to majú doručiť, lebo hádam sme sa nenechali ofejkovať. Už sa raz aj stala taká jedna vec, že som si objednával hru cez volača, tam nebolo dobierkov, ale kreditnou kartou a tí nás raz ošálili. Ale toto aspoň takto, že nás neošálili, aspoň nám to doručili. Chvála Bohu. Ale som šťastný, že nám to doručili. Tak potom sme im napísali a už nám dali aj tú sledovačku tej zásielky, cez čo môžeme sledovať tú zásielku, kde sa nachádzajú a tak, tá zásielka, kde sa nachádza. A potom sme zistili, že to ide z Číny, že ten balík ide z Číny. To doručujú sem na Slovensko, čiže z Číny. Čiže ten obchod Mancini sa nachádza v Číne, sme potom zistili. Preto to asi aj tak dlhšie trvalo, aj 3 mesiace. Ale som šťastný, že nám to doručili a sme sa nenechali ofejkovať. Čiže už vieme, že prečo to tak dlhšie trvalo, pretože to išlo z Číny, tak preto to aj trvalo 3 mesiace, čo nám to doručovali. A nakoniec to teda nestihli doručiť kuriérovi, ale to zaniesli teda to potom prišli vyzdvihnúť piatok predvčerom. Tak to doručenie už bolo zaistené, že na pošte to bolo zanesené do 20. februára, lebo potom už nič v tej sledovačke nebolo, tak že iba zaistené doručení. A to už bolo teda na pošte zanesené. A my sme to tam mali iba prísť vyzdvihnúť, že mi to aspoň doručili. Teda Petričko a mikinu, čo mám oblečenú. Kapucňa presne vyšlo na moju veľkosť, neobjednal, nebolo zle. Pod ten stromček, keď som to mal dostať, akurát je aj moja veľkosť, pasuje mi to. Tak toto aj zakončím. OK diváci, toto bude na dneska všetko, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a nezabudnite dať odber. Vidíme sa pri ďalšom videjku, alebo pri ďalšom let's play, alebo pri vlogu. Tak čaute.